Počúvate iné doucha, komentáre, ktoré ste si nestihli prečítať. Komentár Kto nešetrí, má len Tatry bol zverejnený na portáli Startidap 31.2023. Od mikrofónu vás pozdravuje Radovan Durana. V minulom roku sa na osvetlenie Bratislavského hradu spotrebovalo o 26% menej elektriny ako v roku 2021. Slušná úspora, poviete si. Lenže na platby za elektrínu sa vynaložilo o 46% viac. Jednoducho cena elektríny vzrástla o toľko, že aj štvrtinová úspora spotreby znamená rast nákladov skoro o polovicu. Tento príklad považujem za symptomatický príbeh šetrenia vo verejných financiách. Veď sa znížila spotreba, vraví štátny úradník. Je to problém vyplývajúci z existencie verejných rozpočtov. Na rozdiel od súkromnej firmy, Verejná správa nemá jednoznačnú stopku vo výdavkoch. Vždy je tu totiž možnosť zvýšenia daní alebo financovania na dlh. Steny Bratislavského hradu sú osvietené do 23. hodiny každý deň. Prečo? Pre koho? Koľko by sa dalo ušetriť, keby hrad svietil len do 21. A dá sa ísť aj ďalej. Čo by sa stalo, ak by jeden rok nebol hrad osvetlený vôbec? Samozrejme, o pridanej hodnote tohto osvetlenia by pamiatkoví menežéri dokázali viesť dlhé prednášky. Lenže my nie sme v normálnych časoch. Deficit rozpočtu verejnej správy by tento rok mal dosiahnuť 8 miliard eur. Predpokladám, že zamestnanci hradu ani väčšina Slovákov nevie, čo si má pod týmto číslom predstaviť. Skúsim to prirovnať. Najdôležitejšia daň pre štátnu kasu je daň z pridanej hodnoty. Každé štvrté euro, ktoré vyberie štát, vyberie práve na DPH. Ako spotrebitelia platíte z väčšiny svojich nákupov 20-percentnú sadzbu DPH do štátnej kasy. Kúpite si mobil v hodnote 240 eur, z toho štátu zaplatíte na DPH 40 eur. A teraz si predstavte, že pred domom vás zastaví daňový úradník s kasičkou, na ktorej je napísané na vyrovnaný rozpočet a vypýta si ďalších 32 eur. Z každého nákupu by ste ešte museli zaplatiť ďalšiu 16% vyrovnávaciu daň. Že si to neviete predstaviť? Že úspory Slovákov dosahujú len 10% ich príjmov a nemohli by si to dovoliť? Dohromady je na vkladových účtoch Slovákov 46 miliard eur. Takmer petina týchto úspor by zmizla, ak by mali byť výdavky dorovnané na účet obyvateľov. Kvôli neustálym a v posledných rokoch vysokým deficitom štátny dlh vzrastol tak dramaticky, že prekonal aj pôvodne nemysliteľné hranice dlhovej brzdy. Ústavného zákona, ktorý mal vládu brzdiť od nezodpovedného míňania a ochrániť budúce generácie. Preto jeho tvorcovia do zákona dali extrémne prísnu pokutu. Ak dlh presiahne únosné medze, musí vláda zostaviť vyrovnaný rozpočet verejnej správy. Ten môžete dosiahnuť radikálnym zvýšením daní, ale len teoreticky. Takmer dvojnásobnú DPH by ľudia neboli ochotní zaplatiť, utrácali by menej, prípadne by nakupovali v zahraničí. Ostáva len druhá možnosť. Okresať výdavky. Lenže to si nikto nevie predstaviť. Štátny tajomník ministerstva financií to zhrnul jasne. Je to hraničiace s nerealitou, aby Slovensko budúci rok hospodárilo s vyrovnaným rozpočtom. Má pravdu. Štát utráca nad pomery reálneho bohatstva krajiny. Politici sa ale spoliehajú, že problém s vyrovnaným rozpočtom riešiť nebudú, lebo zvolením novej vlády opäť dostanú dvojročnú priepustku od prísnych pravidiel dlhovej brzdy. Iste, môžete povedať, že veľký deficit je spôsobený vysokou cenou energií. Lenže to nie je pravda. Energie môžu iba za polovicu 8 miliardového deficitu. A zároveň sú v Európskej únii štyri štáty, ktoré sa chystajú aj v tomto roku hospodáriť s prebytkom. Kto mal stabilizované verejné financie a každé euro prevráti dvakrát, si dokáže poradiť aj s energetickou krízou. Jednou z týchto krajín je Dánsko. Nasledujúci príklad dokonale ilustruje, ako je tam diametrálne odlišný prístup k rozpočtovaniu. Dánska vláda presadzuje, aby sa zvýšil rozpočet na obranu, na požadované 2 HDP už v roku 2030, nie až v roku 2033. Na zvýšené výdavky treba dodatočné zdroje a keďže zodpovedná vláda dlhodobé výdavky nechce financovať na dlh, prišla s návrhom na zrušenie štátneho sviatku. Kresťanského sviatku, ktorý sa v Dánsku slávi od roku 1686. Jeho zrušenie by malo podľa vlády vďaka vyššej ekonomickej aktivite priniesť dodatočných 430 miliónov eur daní. Samozrejme, proti tomuto návrhu sa zdvihol odpor. Nedáva moc zmysel ani ekonomicky a je otázne, či návrh prejde. Dôležitá je ale podstata. Deficitné financovanie je zakázaná zóna. Ak chce vláda nové výdavky, musí buď šetriť alebo zvýšiť príjmy. Adekvátne to komunikuje verejnosti, ktorá sa tak často stáva súčasťou riadenia verejných financií. To je obrovský rozdiel oproti Slovensku, ktoré ešte ani len nezažilo vyrovnaný rozpočet. U nás sa pochvala nedáva za zodpovedné hospodárenie, ale za výrok podelili sme sa s občanmi. Na účet budúcich generácií. Veľmi ľahká úniková cesta deficitom sa tak podpisuje na myslení zamestnancov verejnej správy, vrátane ministerstva financií ťažké dilemy a nepríjemné úsporné opatrenia v prevádzke sa buď neuskutočnia, alebo neprežijú. Vyď 10-percentné zníženie počtu zamestnancov na ministerstvách vnútra a práce, ktoré vydržal len rok. 862 pracovných miest bolo opäť vytvorených. V tejto logike sú aj písané analýzy úspor útvarom hodnoty za peniaze. Ušetrené prostriedky nemajú znižovať deficit, ale naďalej sú k dispozícii ministerstvám. Nie, že by snaha o úspory nebola ale týka sa hlavne investičných a IT projektov, ktoré tvoria menšinu verejných výdavkov. Tieto úspory ale väčšinou odstraňujú prvoplánovú korupciu, menej sa pýtajú na skutočnú potrebu výdavkov. A tak nás už ani neprekvapuje, že po miliardách investovaných na digitalizáciu počet štátnych zamestnancov neklesá, ale rastie. Dlhová brzda okrem vyrovnaného rozpočtu znamená ešte jednu povinnosť viazať v tomto roku 3% výdavkov štátneho rozpočtu. Tých 750 miliónov eur predstavuje jednu desatinu celkového deficitu. Je to také cvičenie na nečisto, ako by vyrovnaný rozpočet mohol v budúcnosti vyzerať. Prečo na nečisto? Neprebehnú personálne audity, analýzy efektivity sociálnych politík, nepríjmu sa potrebné úsporné reformy. Bude to cvičenie bez dlhodobého efektu. Ako keď sa miesto naučenia sa poriadneho dýchania pri kraule, rozhodnete bazén preplávať na jeden nádych. Bazén pokoríte, ale jazero nepreplávate.